Jakub! Idzie sem. Wstawaj. Mám pre vás zlú správu a nie dobrú správu. A tá dobra je aká? Že prežijete. Tá druhá je aká? Že jeden z vás prežije. Ako to myslíš? To hľadne to tej hadanky. Ten prežije. Tak dobre. Začíname. Ideme na prvú hadanku. No daj. Je to ťažké a nič to neváži. Čo je to? Máte na to 20 sekúnd. Som zvedavý. Papier. Nie. Potom vzduch? Nie. Zostáva vám 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7. Tá balón. Nie. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čo to je? Čo robí? Jakub? Čo tu robíš? Nie. Adam, kde si teraz? Mám pre teba sú správu. Aha, dobre. Idem tam. No tak som tu. Tak o čo ide? Ani sa nepýtaj. Povedz rýchlo, lebo nemám čas. Adrián, Jakub sú nezvestní. Čo? Jakub a Adrián? Ako to, že ja o tom neviem? Lebo len som teraz sa to dozvedela. A vieš, kde ich môžeme nájsť? Viem o jednom mieste. Tak na čo čakáme? Ideme tam. Dobré ránko. Vstávaj. Je čas na hádanky. Dobre. Na jakú otázku nikdy nemôžete odpovedať áno. Máte na to 10 sekúnd. Jak to? Však bolo 20. Čas sa skráti. Na akú otázku nikdy nemôžeme odpovedať áno? Zomrel si už? Nie. Keď nikdy nemôže odpovedať na otázku áno, tak... Zaspal si už. Odpoveď bola správna. Áno. Počkaj. A čo je? Nič. Sa mi niečo zdalo, že či vidím. Dobre. Je čas na druhú hádanku. Dobre. Čo vám pomôže vidieť cez každú stenu? Máte na to 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ste veľmi chytrí. Hlavne ty, Černoch. Ideme na ďalšiu hádanku. Môžeš ma chytiť, ale nemôžeš ma odhodiť. Čo je to? To bardzo ťažká hádanka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Chrípka! Už mám vás dosť! Vy parchanti! Ty Černoch! A ty? Vyzeráš jak svinia! Ty si kokot. Ja som kokot! Tu máš! Čo si tu spravil? Tu máš! Tak vám treba!
Policie ide do ceste. Policajti sú už v ceste.